Takže čaute, som ja Sandines z Terracraftu. Počkajte, ja si nastavím, aby ho bolo lepšie počuť. Dobre? A so mňou je tu... Dimtroid? So mňou? Dimtroid. Presne. A my tu sme zase u nášho modplayu z módu More Mobs, myslím. Hej. Hej. More Mobs. A ja, jak vidíte, ja som urobil takú farmičku zatiaľ, kde budeme farmiť. No nechcem, aby mi potom skákali tieto sprostí mobovia. Ale ešte ja som nepozdravil. Takže čaute, ja vás vítam, sledujete Dimtroid Box. A jak vidíte, máme tu nového člena, je to Sandines. A To už sme v minule riešili. No hej, to povedať. Kto si nepozrel minulý diel, tak máme tu nového člena. Presne. Ako ne nového člena v Droidboxe, ale už vieme. Let's Play. A vy, čo sledujete Terracraft, tak vy viete, že to je proste takto. Toto je pre vás druhý diel. A pre to mali ohraničiť, že áno. Ne, treba teraz. Neber to obilie. Hej. Však ja teraz zasadím znova seeding. Tak mi daj to obilie, ale... Však konáš. Rozdelíme si to. Ale teraz to nechcem rozdeliť, lebo ja urobím, vieš čo. Ja som to schválne urobil. Dobre, tak ja to sklidím. Tak? Tu máš. Mal som ho viac, ne? No. Ne? Ne. 16. Ne, však ja som si vytvoril tiež chleba. Potrebujem. No, ale bolo mi na nič. Budeme asi narúbať zase nejaké drevo. A ja som chcel robiť niečo iné. Čo? Na to. Keď ty si mi hneď zobral obilie. A našpýtal si sa. Tak ale to boli moje seedy. Takže my pôjdeme asi narúbať drevo. Paťo, to z čoho si urobil Aký Paťo? Sandines Touch, tak sa volá v realite, no. Z toho obilie. Malý creeper, to čo je? Malý creeper? Duch. Vidíte ho, ty vole? Jeho zabíme. Daj bacha, je silný. Za tebou je nejaký divný zombík. Zober ho. Zabij ho. On mi dá nejaký poisonet. Toto. Ty, keď ho zabijem... Čo ti padlo? Achievement len. Čo z toho padlo? Odo mňa nejaké poisonet meso. Je celkom dobré. Neotrávi ťa, vieš, ako to myslím. Takže asi je na čase si urobiť aspoň stonový meč. Ďalší zombík taký. Máš čo? Mám. Je v truhle. Kde je ten ďalší zombík taký? Tam bol. Tam v okve. Nemám rád týchto zombíkov. Skápač. Žiadne meso. Ďalší gaz. Taký. Takže vidíte tieto príšery. Dvaja gasti. Ďalší zombík. Tam je nejaký drevomob. Kde si? Vonku. Kilím tu. Ja som dostal orange bar. Hej, to meso bolo moje. Jaký orange bar? Drevo. Kokos. Z nich dostávaš bary. To je niečo jak iron a tak. Zoberiem si toho druhého. Divný kostlivé, to nemajú nejaké divné skiny. Bary. To není skin, ale to je nový. Ty mi všetko kradneš. Ty vole. Ďalší zombík. Ja musím utekať, mám malú healtu.
Oh my god. To zamyká. Ja si idem urobiť nový meč z toho. And left. Čo to z neho dostane? Á, ďalší zombík. Kosť. Kde máme dom? Tam máme dom. Bacha, gad. Duchovia. Ty vole. Ďalší gad. Pekne. Ja sa rýchlo zavrem. Purple bar. Ty vole, hen, mi gadi u nás. Wow. Oni sa Hen, bijú navzájom. Ty vole. Hen, ty to sa pijaj. O, super drevo. Sakra. O, Poďte do ryti. Blue Sword som získal. Kto ma zabíja? Ja ne. Hen, aký mám sword. Kaž, ty more. Takže brnenia sa z toho robiť nedajú. Čo? Musím asi tento sword, nejaký temný orange sword. Bacha. Potom si vytvorím Ďalšie. zelený krumpáč. Jaký zelený to je? Green pickaxe. To je z toho green baru. Ale z tohto mi daj prosím. Nič. Ja, nič. Ja si idem naťažiť ešte ten stone. Co rýchlo to ťaží. Tak. No a čo, ako na tom si? Dobre. To mäso sa dá využiť fakt na potravu. Takže Ale poďme to loviť. mňa hlad. Čo? To strašne mi mňalo hlad. Čože? Mňa ani raz. Poďme loviť, zombíme sa a jesť. Kokos, čo sme vo Walking Dead? Neviem. Milión zombíkov doby deň. Z tohto mi daj jedno, keď ti pane. OMG! Naštval som leva a nič mi nespraví. A mňa určite niečo niečo. Strašné lady mám. Ty vole, ja práve že žiadne a neviem prečo. Ty vole. Ja ho zabijem krumpáčom. OMG! Dávaj bacha. Sandines musí dávať bacha. Dobre. Náš Na hráč hobby, za ktorú mu skončiť diel. sakra míňa to meso. Ale hneď budem natáčať ďalší diel, dobre? Keď mi skončí tento. Potom sa budeme učiť a ďalší diel hneď. Dobre? Pokoj, tak toto bol Vieš čo, náš Paťo? nočný lov. Sandines, počúvaj. Teraz to stopnem a zase hneď, lebo to už je na hobby, dobre? Tak, ďalšia časť bude potom. Bude vlastne druhý diel, ale druhá časť. Tak čau. Čau.